Brežneva sformovala Ukrajina a bol to ukrajinský politik. Nikdy sa nevnímal ako Rus. Leonid Brežněv se sice narodí na Ukrajině, ale jeho rodina pochází z Ruska. On sám měnil národnosti ve výkazech na ruskou, ukrajinskou, ruskou. Stop. Naša proruská scéna vidí dejiny jednoducho. Za oslobodenie z mája 1945 ďakujeme Rusom, ale z augusta 68 viníme Ukrajincov. Hoci v oboch prípadoch išlo o záležitosť Sovietskeho zväzu. Ak chcete za 68. viniť Rusov, dajte si facku. Môžu za tom predovšetkým Ukrajinci. Blbé, čo? Ľuboš Blaha každé výročie opakuje, že Brežnev pochádza z Ukrajiny. No a toto už začal opakovať aj minister Kaliňák. Nakoniec Brežnev, Ukrajinec, rozhodol o obsadení Československa. Ja teda slovami Milana Uhríka nie som historik, ale historikov som sa spýtal, čo si o tom myslia. Stále opakované teze o tom, jak v roce 1968 veleli okupaci do Československa v rámci Varšavské smlouvy Ukrajinci, že šlo o ukrajinské vojáky, ostatně, že Leonid Iljič Brežněv byl Ukrajinec, buď je čistým nepochopením, anebo prostě instrumentalizací a manipulací. Realitou je, že Československo je obsazováno pod vedením Sovětského svazu, kdy větší roli hraje bez pochyby imperiální politika, rozhodně ne národnosti. Národnost v Sovětském svazu nehrála roli, nezdůrazňovala se, byla snaha o vytvoření jednotné sovětské identity, takže politici i vojáci hájili oficiálně sovětské zájmy. Nehrálo roli ani místo, kde se kdo v Sovětském svazu narodil, protože přesuny obyvatelstva nucené nebo třeba za prací byly celkem četné. Inak mám dôvod si mysleť, že na ten hoax s Brežnevom neprišli politici Smeru slovami Fica vlastnou hlavou. Tento pseudoargument vyťahol už pred 8 rokmi vtedajší šéf českých komunistov Vojtech Filip. A už vtedy sa voči tomu ohradila ukrajinská ambasáda v Prahe, ktorá pripomenula, že samotný Brežnev sa vo svojej autobiografii identifikoval ako Rus. A ešte je na mieste otázka, či je správne pripisovať inváziu Rusku. To je vec názoru, iba pripomínam, že právnym nástupcom Sovietskeho zväzu sa stala Ruská federácia, nie Ukrajina. A aj nové ruské učebnice dejepisu popisujú sovietskú inváziu presne v duchu sovietskej propagandy. Ako legitímny vojenský zásah, ktorý údajne zabránil Západu vyrvať Československo zo sovietskeho tábora. No a potom je to otázka, prečo Blaha a spol takto prepisujú dejiny. Možno preto, lebo sa im to hodí. Zdůrazňování národnosti je ahistorické a je to určitě dnes časté zneužívání historie k politickým účelům, bohužel.